Pasa má talent bola pôvodne plánovaná len ako jednorazová záležitosť a začala sa pripravovať už od októbra 2010. Vôbec sme nečakali, že prvý ročník projektu Pasa má talent priniesie taký veľký úspech a prakticky hneď po skončení prvého ročníka sme sa rozhodli, že budeme aj ďalej pokračovať v tomto veľmi, veríme, teda príjemnom a úspešnom projekte. Po premiére súťaže Pasa má talent nám prišlo na adresu školy niekoľko desiatok mailov našich bývalých absolventov, ktorí nás žiadali o to, aby sa mohli stať súčasťou tohto projektu. Veľmi nás teší, že projekt Pasa má talent pomáha rozvíjať našim študentom ich talent a posúva ich niekam, kam by sa bez účasti v našej súťaži zrejme ani nedostali. Účasť v súťaži mi veľmi pomohla. Vďaka tomu, že som vyhral Pasa má talent 2012, som nadviazal spoluprácu s hudobným vydavateľstvom Mireja Roša, Galga Music, a v súčasnosti pripravujeme mnoho ďalších vlastných projektov. Bez Pasa má talent by som takúto šancu nedostal. Akcia Pasa má talent v posledných 3 rokoch vyhľadáva talenty na našej škole. Nielenže vyhľadáva, ale umožníme aj prezentovať svoje talenty pred celou školou. Ahojte, zdraví vás Kristina. Zažili sme spolu krásny druhý ročník, kde som bola ako špeciálny hosť. Dodnes na to veľmi rada spomínam a chcem pozdraviť celú PGčku a hlavne zapriať tohto ročným súťažiacím veľa zdaru a držím vám palce všetkým. Čaute. V minulom ročníku Pasa má talent sme objavili skvelé talenty a tento rok to tak bude zas. Zažijeme to spoločne. Finále!